Neveríme na Slovensku vo vojenské riešenie tohto konfliktu. Jednoducho neveríme, že nastane situácia, kedy bude Ukrajina dostatočne silná na to, aby mohla dosiahnuť v rokovaniach niečo viac, ako možno sa očakáva. Mňa trošku prekvapujú vyjadrenia aj generálneho tajomníka NATO Marka Rutteho, ktorý hovorí, že dnes Ukrajina je ešte príliš slabá na to, aby mohla rokovať o miery, tak musí bojovať. A pýtam sa, koľko Ukrajincov a Rusov ešte musí zomrieť, aby bola naozaj Ukrajina pripravená na rokovanie. Za moju vládu chcem povedať, že nesúhlasíme s členstvom Ukrajiny v NATO. Myslíme si, že by to ešte viac eskalovalo napätie a mohlo by to viesť k tretej svetovej vojne. Rovnako si myslíme, že je nesprávne to, čo dnes mnohé západné krajiny robia, keď stále tlačia na pokračovanie vojny. Myslím si, že Európska únia je mierový projekt a keďže je mierový projekt, mala by predovšetkým presadzovať na Ukrajine okamžitý mier a nie pokračovanie vo vojne.